Počuli ste to sami, tie ohlasy z domácej Typos arény v Bratislave boli enormné po tom, čo sa oznámil zápas Pimpinočky a Lenočky TT, že obe dievčatá prídu o malú chvíľu. Tak stalo sa to, čo si mnohí mysleli, že... Tak dievčatá sa nám ukázali vo videu, verím, že sa nám ukážu v ringu. Lenočka versus Pimpinočka. Chalani, poďte tipy, kto vyhrá. Fú, tak toto je u mňa typ postavený na vode, popravde, ale tak dám, že Lenočka. A ja dám Lenočka. Tak ja nebudem trvať kolektív a dám tiež. Ale všetci traja len tipujeme veľmi zbežne. Tak, ťažko, nevidel som nejaké videá z prípravy, takže uvidíme, čo baby predvedú. Za Lenočkou už Erik Tokanec, ktorý sa určite teší na ten netradičný súboj. Si pamätáme na to, ako to celé vzniklo, bolo to presne v priestoroch bratislavskej Typos arény, kde Lenočka vyzvala Pimpu a povedala, že v prípade, ak Pimpa vyhrá, tak jej dá prnenie v hodnote XY 1000 eur a Karol na mňa pozerá, že čo ešte poviem. A prenajme mezonetový byt na niekoľko mesiacov. Výborne. Výborne. Pimpinočka. Je to motivácia navyše v každom prípade. Ale tak áno. Prnenie by som chcela ja napríklad. Pimpinočka prichádza aktuálne, je to taký Silvester štýl. Pekné direkty vysypala po ceste. Dievčatá majú také iné sukničky, ešte som ich nevidel, tuším vo Fight Night Challenge. Je to tuším druhý zápas vo Fight Night Challenge po Dominike, tretí. Ženský zápas, je to asi tretí, áno. Druhý alebo tretí, s Pirátom na teda pozeráme historicky, uvažujeme. V každom prípade jediný ženský zápas po veľmi dlhej dobe na karte Fight Night Challenge. Ja neviem, či to ani druhý, že fakt okrem Dominiky. Potom mal byť zápas Teresky, ten sa zrušil, takže druhý. Druhý, že? Je to tak? No a treba povedať, že Dominika predvedla naozaj brutálny výkon. Dámy a pánové, čeká nás jediný ženský zápas dnešního večera, který bude rozhodovat Petr Jachman. V modrém rohu nastupuje pod bratislavskou boxérnou a trenérem Erikom Tlkancom zápasnička, která má 23 let, 174 cm. Známá influencerka Lenka Lenočka Titi Tejbusová. Její soupeřkou v červeném rohu pod trenérem Martinom Horníkom a Octagon Fighting Academy je bojovnice, která má 23 let, 172 cm, známá influencerka Emma Pimpinočka Ferusová. No aby som dokončil ešte tú myšlienku, že mňa veľmi vtedy milo prekvapila Dominika Mirgová a povedal by som, že to bol jeden z najväčších objavov boxerských. Škoda, že sme ho odtedy v ringu nevideli. No ale ak by baby postavili na tom základy a pokračovali v tom predvednom výkone Dominiky, tak by som bol nadšený. No jednoznačne bol to box, ktorý bol veľmi technický a už sme o tom vedeli, že to bude technická záležitosť, pretože sme mali informácie z tréningov, tu tých informácií z tréningov a to musím počiarknúť, bolo veľmi málo. Takže budeme zvedaví všetci traja, ako to bude vyzerať. Najmä z tej technickej stránky a potom príde to srdiečko bojovníka. Tak. No poďme na to. Musím povedať, že každé médium, ktoré malo prísť, sa ma pýtalo, či budú mať tieto dve baby napokon zápas. A už to ide! Baby sa doslova pustili teda. Tak je to koubojka. Pimpinočka naštartovala ten svoj úderný
stroj a zasypala Lenočku. Lenočka teraz v dvojkryte. No, tie ruky sú vysoko. Ženy prežívajú samozrejme takéto veci rozhodne o mnoho intenzívnejšie. A tieto dve dámy, ktoré sú... Pimpinočka trošku kladívka dala, ale je zatiaľ aktívnejšia. Áno, určite tlačí viac. Lenočka síce ten začiatok chytila, ale už potom iniciatíva prešla na stranu Borkyne, ktorá pochádza z Nitry. Videli sme aj plagát Bion z Nitry. No, tak Pimpinočka udiera o mnoho viac zatiaľ. Zatiaľ je tá aktivita jednoznačne na jej strane. A do prvé kolo si kradne pre seba. Lenočka tam možno dostala nejaký tvrdý úder, ktorý jej vlastne zakotvil tie ruky. Ale teraz rozbehla menší kolotočík a tam boli údery, ktoré zasiahli. Zadná ruka na bradu. A ďalšia zadná na bradu. A zem. Tu bude počítanie. Je to tak? Bude to počítanie? Pravdepodobne nie. Nebolo. OK, takže posúdené ako pošťakujte sa. Ja by som to bral, že to bolo po údere, ale OK. Teraz Ferusová sa snaží dohnať stratené. No, tak Lenočka po tej neaktivite ukázala, že není odhodlaná sa nehať len byť, ale takisto zakusla sa. Dobrý job na obidvoch stranách, predsa len treba brať, že to sú ženy, ktoré sa venujú absolútne iným veciam. Sú známe tým, že sa rádi skrášľa, nakupujú a proste vyjadrujú názory na Instagrame a na sociálnych sieťach. A na to je tento výkon naozaj veľmi dobrý. No zároveň by som doplnil, ale že obidve skovali Palio Harryho do váčku a ten športový výkon a to srdce bojovníkov prejavujú obidve. Klobučík dole, naozaj. Veľmi pekné prvé kolo, uvidíme, ako to bude pokračovať ďalej. No, tu si môžeme pozrieť opakované zábery z toho prvého kola a tu podľa mňa môžeme diskutovať o tom, či to nebol pád po údere. Teraz som pozeral troška inde, ak by režia bola taká milá, ešte raz mi to pustila, ale nechám na tvojom úsudku. Videl si tam, že to bolo po údere? Tak povedal by som, že to počítanie by nebolo tak v neporiadku, jak by sa mohlo zdať. No ale poďme do druhého kola, no tak naozaj zatiaľ to je zaujímavé. No a teraz vidíme. A tvrdé zadné ruky. Tam je dokonca krv. Lenočka zaprudila ocáskami ako medúza. Opäť sú tie ruky v dvojkryte, no minimálne veľmi dobrá robota Erika Tlkanca, čo sa týka toho dvojkrytu. Ten je neprestrelný a veľmi dobrá predná ruka, ale teraz opäť prichádza pád po údere. Opäť tam nebude počítanie, pretreme rukavice a pokračujeme. Ale je to viac menej vyrovnané v tomto smere. Presne tak. Nech sme nefér. No, ale aj Pimpulečka sa nezdáva. A ide dopredu. No, trošku zátylok. Tvrdé ráno z otočky. Tak naozaj, tuto srdce je, ale stále to je v norme pravidel. A baby okuskávajú tak, jak len môžu. Veľmi divoký zápas vidíme. Presne tak. Ak to malo veľa nefanúšikov, by som povedal tento zápas, tak baby ukazujú, že na konci dňa im budeme musieť dať rešpekt. Pretože naozaj baby bojujú. Pimpinočka zatiaľa zuby a ide ďalej. Je to tak. A povedal by som, že je aktívnejšia, že je opäť tá, ktorá viac robí pre to víťazstvo. V tomto druhom kole je zatiaľ áno. 23 sekúnd do konca. Lenočka potrebuje do nej ísť samozrejme o mnoho výraznejšie, preto to čakanie na to, či Pimpa príde alebo nie je príliš príjemné pre rozhodcov. Presne tak. Opäť Pimpa sa pomaličky približuje. Teraz si síce dala 2 kroky späť. No, pekne zasahuje Pimpuločka. No, tak v tom druhom kole urobila viac pre víťazstvo. Áno, súhlasím. Čo hovoríte, aké máte tipy na víťazku? Za mňa, ako by povedal Nitrančan, 1-1.
No, druhé kolo je za mňa jasné, to prvé je tam také otáznikové. Mne sa páčili tie lenočky tvrdé údery, ktoré mali tam signifikanciu. Takže to ma presvedčilo, ale kľudne to môže byť aj 2-0 pre Pimpu, netvrdím. Pozrime sa opäť na to druhé kolo. Tu ešte Lenočka dobre zasahovala na začiatku druhého kola. Ale Pimpula na to ukázala svoj názor a pustila sa do prestrelky, kde vidíme to opäť po údere. Išla Lenočka na zem. Tu z otočky naozaj tvrdý úder. Do rohu Lenočky teraz prišiel aj Jozef Morín, aby povedal svoje. No, poďme na to, ale ten stav 1-1 sa mi pozdáva a to tretie kolo. Kto vyhrá, môže byť víťazom tohto zápasu. No a začína sa nám poriadna prestrelka. No. Wow! Dievčatá sa do seba pustili, a keby si prebrali frajera. Máme Melu v strede ringu a... Uvidíme, teraz to bude súboj morálnych vlastností, a ktorá to bude chcieť utrhnúť viac. Je to tak, je to tak. Opäť dobrá zadná ruka od Lenočky, tentokrát Pimpula sa ale nevzdáva. Opäť sa snaží byť nebezpečná, nepríjemná. Lenočka ale teraz zasahuje tvrdé, čisté údery. Opäť tvrdý úder. No ale baby tam stoja a bojujú. Toto je naozaj zápas, priatelia. Lenočka tam potvrdila teraz to, že tá zápas... Veľmi dobrý predný úder od Pimpuly. Ten zasiahol stred. No, babi teraz dýchajú z oboka. Dievčatá majú očividne toho dosť. 50 sekúnd do konca zápasu. Pimpinočka sa ešte... Bratislavské publikum sa ich snaží vyhecovať ešte. Uvidíme, ktorá má väčšie srdce. Pimpinočka príde určite ešte po ďalší kontakt s Lenočkou. No a ja osobne vám poviem, že budem hľadať veľmi dlho. No, odpoveď na to, kto by mal vyhrať, pretože... Posledných 30 sekúnd pred nami. Ale Pimpa je aktívnejšia, keď to budeme riešiť z tejto strany. Ona sa bližšie dostáva k výmenám. Lenočka ale tvrdo kontruje. Nádherný úder, po ktorom ide Lenočka k zemi, ale opäť to nebude počítanie. Je to akože zaujímavé, ale v tomto prípade naozaj nevidím dôvod nepočítania, ale opäť nejsom ringový rozhodca. Finito. Pochválme dievčatá za tento výkon, pochválme ich. Naozaj si myslím, že výkon hodný toho, aby bol na tomto gala večeri. Jednoznačne obidve prekvapili. Obrovským sebazapraním pre obidve bolo to, že nastúpili do toho zápasu, že sem prišli, že pred toľkou tisíckou ľudí dokázali absolvovať súboj. A navyše ten výkon bol, ako si sám povedal, chválihodný. Určite áno, tak jak si povedal, že sú to dievčatá, ktoré prichádzajú z úplne iného prostredia a inklinujú úplne iným veciam, ako je povedzme jaká tvrdá drina športová a pod a seba zapieranie sa v takýchto momentoch športových, tak tu ukázali, že vedia sa kusnúť a vedia ísť do toho výkonu naplno a že tam nehali srdce. Jednoznačne. No dobré, a poďme sa teraz baviť, chalani, kto u vás vyhral. Nehovorme, že kto vyhrá zápas, ale kto u vás vyhral. Fú. Ja by som povedal, keď môžem povedať prvý. Povedz prvý. Ja si myslím, že Pimpinočka. Tým srdcom a naozaj, že do toho záveru dala tak viacej, tak si myslím, že tí bodoví rozhodcovia by sa mohli prikloniť na jej stranu. No Pimpuločka išla potom, vidia sa ako keby viac stvorila ten zápas. Išla viac dopredu. Áno, Lenočka som mal pocit, že trošku viac čisto zasahovala a už sme videli dneska, že tá akcia a aktivita bola odmenená, tak uvidíme, či za to potvrdia aj Pimpuločka. Přátelé, líbil se vám ženský zápas? Máme tady vítězku na body. Emma Pimpinočka Ferusová. Dobre sme si typli. Máme to s Kajkom v oku darmo. My si z toho Robinho nerob. My sme od fachu. Počkaj, ale ja som hovoril mu. Ty si sa teraz prikláňal len ku nám, ale do mikrofónu si hovoril naše a proti mikrofónu si hovoril úplne inak. Chalani, ale vás to po tých 3 zápasoch prešlo, zase sme sa k tomu vrátili.
Ale opäť, pochválil by som obidve dievčatá, pretože naozaj ten výkon z obidvoch strán bol bojovný, bojovali, srdce nehali v ringu a takto to má vyzerať. Ale ja som cítil, že tá Lenočka má naozaj veľmi dobrý úder. Pre ňu škoda, že nešla do toho viac. Já se s vámi z pozice moderátora v tuto chvíli loučím, protože mě čekají trenérské povinnosti pro Randise Kolesa Blahovského, ale zbytkem našeho večera vás provede král československé rapové scény Patrik Rytmus Vrbovský! Děkuji za to, že jste mě tady měli. Os! Ďakujeme Carlosovi za skvelý announcing a tešíme sa na ten Patrikov. Pimpa, ak môžeš, pristav sa ku mne. Dobre. Ako sa cítiš? Udýchanie. To vidím, bol to veľmi vyčerpávajúci, náročný a ja z môjho subjektívneho hľadiska možno si dovolím tvrdiť, a že aj celkom vyrovnaný zápas. Ako sa ti zdala Lenočka v zápase? Prekvapila ťa? Myslela som si, že bude silná, alebo je silná. Podarilo sa ti tvoju prípravu pretaviť aj do zápasu? Trénovala som menej, pretože som mala nejaké problémy, ale dala som to. Videli sme tam v jednom kole aj pád na zem. Mohla by si nám iba upresniť, ak si ho samozrejme pamätáš, či to bolo z úderu, alebo si iba stratila balans? Naholila ma Lenka. Ako ešte raz, že? Naholila ma v ringu. Aha, takže Lenka ťa teda nahulila. OK, to som nečakal, že mi toto odpovieš, ale aspoň si tým prešla, aspoň si to zažila. Máš nejaký odkaz pre Lenku po tomto zápase, pretože vy ste robili také trošku tajnosti, čo sa týka aj vašej situácie pred zápasom, aj vášho konfliktu. Je teraz niečo, čo by si chcela po zápase zdeliť? Že je taká istá frajerka, jak ja, alebo sme to obidve na stage, teda v ringu. Samozrejme, aj Lenky sa určite niečo popýtam. Čo pre vás dve teda znamená koniec tohto zápasu? Je všetkému koniec? Uvidíme. A kedy to uvidíme? To vám nepoviem. Dobre, a ešte posledná otázka. My by sme možno vo Fight Night Challenge radi privítali aj viac ženských zápasov, len možno, že nám sa do toho veľmi nechce. Aké to je pre ženu pripravovať sa v podstate na bitku? Je to celkom ťažké, silné, hlavne psychiku musíte na to mať, ale vďaka nej som zmenila životný štýl, takže ďakujem. Dobre, Pimpa, dám ti ešte priestor odkázať, komu chceš, čo chceš, lebo myslím si, že niečo máš. Tak v prvom rade chcem poďakovať všetkým, ktorí sa zúčastnili a fandili obidvom. Druhé chcem poďakovať mojim blízkym, ktorí sú tu nie sú hore a ďakujem, že na mňa dávali pozor. Chcem poďakovať svojej rodine a chcem pozdraviť hlavne nebudem hovoriť, kto to je, ale on vie. Ďakujeme ti veľmi pekne. Toto bola Pimpinočka. Jeden veľký potlesk. A Lenka, samozrejme, pristavím sa aj pri tebe. Krásny výkon. Aj napriek tomu, že to teda nestačilo na tú výhru, vôbec to nevadí, aspoň teda mne nie, pretože som ťa sledoval spolu s Pimpom. Naozaj krásny výkon. Čo hovoríš teda na výkon Pimpin? Brutálne ma prekvapila. Ja som si myslela, že to bude oveľa horšie. Ale je fakt silná superka, akože nečakala som to. A nič, klobúk dole, dúfam, že bude pokračovať v tomto svojom životnom štýle. Aké to bolo pre teba pripravovať sa na bitku v podstate, lebo však máme to tak zvláštne rozdelené, že teda ženy to majú trochu inak, tak aká bola príprava pre teba? Zvládnutelná, nezvládnutelná? Bola zvládnutelná a musím povedať, že to sa mi upratali myšlienky v hlave a cítim sa psychicky oveľa lepšia a silnejšia. A určite chceme naďalej pokračovať v tomto zdravom životnom štýle. Nechcem sa vrátiť do starých kolají. Výborne. A čo ti chodilo hlavou počas zápasu? Že nevládzem, že proste, že umriem. Na sparingoch to bolo úplne v pohode, ale tuto som mám po 10 sekundách pocit, že umieram. Čakala si, že to poťahnete takto na 3 kola? Vôbec. Vôbec som nečakala. Úplne by mi stačilo, aj to jedno. Ďakujem ti, Lenka, za rozhovor. Veľmi pekne. A ďakujeme samozrejme aj za skvelý zápas, ktorý sme si všetci užili. Teda pevne v to verím. Užili sme si tento zápas, priatelia? Nejaká odozva tu je. Ďakujem, že vytvárate naozaj skvelú atmosféru v Typo Arene. Priatelia, tak toto bol, ako aj Karol spomenul, jediný ženský zápas, ktorý sme mali prichystaný na karte. To ale neznamená, že nás už nič nečaká, pretože my všetci dobre vieme, čo nás čaká. Stačí sa pozrieť na kartu a hneď vieme, na čo sa máme tešiť. A ja sa na to osobne veľmi teším. Tak poďme ďalej.